Nemci majú hlavu v smútku. V Bavorskom múzeu sa totiž po 2 rokoch rozpadla jazdická socha bývalej premiérky Angely Merkelovej. Betonová ozruta, vysoká takmer 3 metre, bola pýchou múzea, pýchou, až do momentu, keď koňovi odpadla hlava a Angele ruka. Podľa odborníkov je táto katastrofa spôsobená nekvalitnou 3D tlačou betónu. Nemci teraz hútajú, čo urobia s torzom pompeznej sochy. Niektorí diskutujúci navrhli, nech Angela stojí v múzeu naživo, hoci aj na hojdacom koníku, tak radšej nech sedí, ako stojí. Ďalší sa pridali, že by ju neskôr takto mohli nasledovať všetci politici na svete. No, tak, ale toto musíte vidieť. Toto je niečo. Niečo. Ale prepáč, ktorá je Angela? To je niečo také neskutočné. To... Ale zase, ja som hrozne rád, toto hovorím z titulu vyštudovaného estetika, že chcem vyjadriť úprimný obdiv nad tým, že po umelej inteligencii už majú predmety aj umelý vkus. Henta socha normálne usúdila, že naozaj toto nejde a je čas umrieť. A ja len čakám, kedy táto novinka dorazí aj ku nám a dívam sa na teba, Svetopluk na Hrade. Keď spomínaš toho Svetopluka, tak pôvodná verzia bola taká, že k tomu Svetoplukovi budú chodiť zahraničné delegácie alebo exkurzie a budú klásť vence a kvety pod Svetopluka. Len narazili na taký technický nedostatok, že ten koník stojí tak, ako však viete, ako. Delegácia by položila veniec a dvihla hlavu, tak by videla, čo všetko majú koníky pod bruchom. Takže radšej z toho zišlo, lebo predsa len odchádzať s tým, že k čomu som ja to vlastne zložil tie kvety. Náš kamarát sochár krútil hlavou a hovoril, že toľko svoch je po Slovensku takých roztrusených kvôli všelikomu, to už postavili, a jeden symbol slovenský, ktorý by si to zaslúžil, najväčšia naša pýcha, urobiť sochu brinzovej halušky. Mm. A teda... V nadživotnej veľkosti. Áno. A sme mu povedali, no tak to teda skús, urob to, keď ti to chýba. A naozaj urobil veľmi peknú sochu, veľkú, brinzovej halušky, len sa mu nepodarilo tam urobiť brinzu. A teraz si všetci ľudia myslia, že to znamená niečo úplne. Nič, ja som len chcela povedať, že vy ste si to poriadne nepozreli, lebo ja som si toto monštrum naozaj tak poštudovala trošku, že zaujímavé je, že tomu koňovi neodpadla hlava, keď sa pozrel dozadu a videl, kto na ňom sedí, už z toho, ale to sa muselo nejako stať. Nevšimli ste si, že on není zauzdený, nemá uzdenie ten koník, čiže tá Angela tam sedí, ja to ani udržuje rovnováhu, takto má tie ručičky, to dá, to ešte keď mala obidve, takéto srdiečko robila, má presne ten svoj kostýmik, žiadnej... To není srdiečko, to není pletme. Dobre, nechoď do detailu. Taký ten kostýmik angelovský, ako žiadne jazdecké, neviem čo, tak to, ja som rozmýšľala nad tým, ako sa to stalo, no tak nemal uzdenie, to znamená, hej, že kôň chcel od nej ujsť, tak sa rozbehol, ona nemala úzdu, tak ho chytila za hrivu, šklbali sa, až tak, že koňovi odpadla hlava a jej ruka. Proste, tak sa šklbali. Je to proste skvostné dielo a podľa mňa takto to je, že o hlavu a aj rozum v tej hlave prišla Angela, keď súhlasila s tým, aby z tohto skvostu strhli plach. Aby sa to vôbec odhalilo. Ten boj Angely s koňom, no? To tebe napadá za bdela?
A čo na to bereš? Potom ti mám zo pár, tak ti prosím potom dám. Po skončení. Marian, ja musím zareagovať na tú sochu na hrade toho Svetopluka, lebo ja som tam raz zažil takých dvoch našich slovenských Maďarov, ktorí presne v takto pod ňou stáli. A ten jeden hovorí druhému, že ten lofas mohol byť menší. A ten druhý mu hovorí, no ne, ten Svetopluk bol taký vysoký. Ale... Jaj, Bože. Ale aby som sa vrátil... Radšej sa vrátil. Aby som sa vrátil k tejto soke. Počujem, mne sa páči to prepojenie umenia a politiky, ktoré v tom Nemecku sa pokúsili spojiť. A ja by som to navrhol aj u nás, že by sme premaľovali isté obrazy na tú našu politickú reáliu. Že si nekrát predstavte, že od Rembrandta únos Európy, že my sme mali, že únos Vietnamca, vieš, ako takú v múzeu, alebo že tri grácie od Rubensa, u nás podpis koaličnej zmluvy, teraz čo bude? Postam tých troch. Alebo že dáma s hranostajom. To by som si predstavoval, že portrét, dvojportrét Monika Beňová, Ľuboš Blaha, vieš, že...